Čaute všetci, vítam vás Dominik Max u prvého dielu, no možno len jedného dielu, Surgeon Simulator 2013. Ideme operovať tohto tu nejakého, hral som to už teraz, ale nejak sa mi to nepodarilo, už dechol. Tak ideme na to, ako sa to hľadá. Aha, hej, to je úplne jak prsty, hej, to je úplne jak prsty, hej, to je dobre. A mouse, dobre. Dobre, vím to. Takže, aha. Takže. Tak. Ešte. Ne. To isté. Tak. Čo nevypadáte moc dobre. Kúkajte na to, sa serem na vás. Ti ukazujem prostredník. No to čumíš, čo? No dobre. Tá ruka sa nechce otočiť. Tak. Dáme preč. A srdce. Hej, tu je srdce. Tam máme dať to srdce. Chod preč. Tak ups, niečo sme asi rozbili. Dobre, nechcem to už trzať. Nechcem, chod preč. Nenávidím ťa. Tak, čím to teraz dáme preč? Možno tu je za týmto niečo. Čari Mari, fuk. Mecka, a tam nič není. No tak to som dokašľal. Hej, počkaj, nezakrývaj mu telíčko. Nesmíš? Ups. Nie, nožničky. Ups. Ešte tam je aj hento, nejaký prístroj dobrý. Počkaj, vy musíte byť otvorené. Ešte mu krv nestúpa, vlastne neteče. Ideme nižšie, ešte nižšie. A zoberieme niečo. Máme to. Ups. Ale ja chcem kosti. Hajja. Proč nechceš kosti? A tak nič. Musíme mu to tam asi nechať. Pila. Pilu musíme zobrať. Tak. Pila sa bude hodiť. A ideme rezať. Čo hovoríš? Hej, on hovorí. Krvácam. Už krváca, kámo. Hele, ale nechceš nic dělat, co? To sa ešte uvidí. Čo no, všetky musím to srdce nejako... No dobre, to by stačilo. Čo však tá pila sama to urobila? Nemyslím, že som taký zlý, čo? Zoberieme plúco. Plúco, chod preč. Špinka. Je tu špinka, musíme ju dať preč. Špina. Tak, dobre. Už nemáte žiadnu špinu, pán pacient, takže to potrebujeme odpiliť. Hej, počkaj. S tým ne. S týmto. Píla. Dobre, už po všetkom, kámo. Otoč ruku. Teraz plúco. Plúco, nie špinu. Nie je dôležité špiny vyberať. Plúco. Kosti zavádzate tu. Nenávidím vás od teraz kosti. Plúco chce ísť preč. Plúco. Nech sa ísť preč, plúco je. Jej, plúco ide preč. Jupi. Čo, cheese crest? A teraz druhé plúco. Dúfam, že to potom nemusím dávať všetko naspäť. A musíme zobrať teraz srdce. Ešte čo to vlastne je? Asi srdce. A ideme to pilou.
Inekcia. Inekciu potrebujeme, inekciu. A pichneme ju tam. Pich. Inekcia je nepotrebná. Čo tu ešte máme ďalšie inekcie? Nechcem. Hej! Počkaj, potom sa možno bude hodiť ceruska. Ceruska, počkať! Ceruska, ťa potrebujem, ty možno ne, ty živý. Či čo? Tam má to srdce, prepichneš. Ceruska nič nedokáže. Sklamala si ma. Potrebujeme nejaký nástroj, ktorý tu ale není. Tak musíme zase použiť pílu, naša posledná nádej. Tak. Ale ja chcem srdce. No co děláš? Co děláš? Ne? Pílo. Počkať. Ne. No poď sem. Tak to cecky zmačkneme. Hej, on tam má napísané na rukách, že A, V, E, R. Neviel? Zmačkneme cecky. Počkaj, ja som chcel zmačknúť cecky. A druhý cecok? Hej, čo tam máš zapichnuté? Teká mu krv, takže... Yes, máme tu niečo? Tu? Toto? Nie. Ono to letí. Ešte, že? Zober to. Ne, to spadlo. Ne, ešte mu oteká aj krv. Plúco? Nepleť sa sem. Plúco je jedno. Nie, kost nie. Plúco. Počkajte, som to plúco chcel zobrať. Plúco preč. Píla je naše... Srdce nesmí tam zmiznúť, to je tam tu dôležité. Srdce, ty musíš ísť. Pekne. Sem. Tak. A rýchlo niečo. Ne, píla. Ne, píla. Píla. Poď sem, jedno čade vdaňu. Hej, hip-hop. Nie. Hej, ja to držím. Kost preč. To srdce teraz musíme nejako zobrať, ale ja nevím ako. Skúsime kosťou. No poď, Neva. Nemáme žiadne nárade. Len jedne, že inekciu. Inection. Pod tým bolo skryté nárade. Si ma oklamal. Yes. Toto? Ne. Posledné. Najposlednejšie na rade. A máme to? Jo, máme to. Ups. Sink. Ale som to si živý. Jo, máme to. A teraz to srdce rýchlo. Ale ako ho dať? Tak sme. Musíme ešte to srdce aj vybrať. Stavné. Ty kosti tam zavádzajú. Vypadne tie kosti. To je všetko na rade, čo tam je. Zober srdce. Zakryš.
Zober srdce. Rýchlo, tekám, okolo nevidíš. Doktor, potrebujem sestričku. Pomoc. Srdce. Srdce. A teraz som sa naštval. Máme srdce. Nechce ísť preč, ešte tam niečo je. Sakryš. Ešte moje otekať rýchlo krv. Zmizni. A urobili sme poriadok. Máš v bruchu poriadok, čo? Vlastne, kde to vlastne je? Už mu rýchlo oteká krv a myslí, že to už málo nemôžu vyťahnuť to srdce. Srdce, už to išlo. Tak. A rýchlo. Nechce to jít, tak aspoň toto srdce tam nejako už dáme. Na čo hovoríš? Na svoje nové srdiečko. Prosím. Srdce. Neštví ma. A sme pripravení. Teraz sa musí výjsť. Ach, ne. Musí to výjsť. Ne, pacient. Polatkáme ho aspoň. To bude v poriadku. To bude v poriadku. No. Mamo. Tak aspoň všetko dáme preč. Nech to má pekný poriadok, ale asi ne. Proč to srdce nechce jít preč? Haja. Srdce, neštví ma. Zás sme v ryti. No dobre, zdávam sa. Toto asi už nevyrieším. Ujdeme sa. Neviem kde, ale proste to niekde bude. Tak. Čaute a prajem vám pekný deň. Ahoj. I came to dig. I'll build a city, act so big. Just wait a sec, gotta kill this big. Cook me some bacon, take a swig. Yeah, there must be something I can craft to ease the burden of the task. Yeah, I shoot my arrows in the air, sometimes saying hail, creepers can. Tam.